Toto nie je realita. Všetko, čo tu zaznie, je vymyslené. Nič z toho nie je pravda. Podobnosť je napriek tomu naschvál. Hviezdná piechota. Sledujete federální síť. Konám svoji povinnost. Konám svoji povinnost. Konám svoji povinnost. Také konám svoji povinnost. Mluví nebeský maršál Dajens. Této hrozbě se musíme postavit naší krví a samotnými svými životy, abychom zajistili bezpečnost civilizace, aby navždy dominovala této galaxii a ne nějaký hmyz. Chcete vědět víc? Prečo chodíme na Chorchheim? Prečo si sem chlapi nenosia ženy a prečo si sem ženy nenosia chlapov? Lebo to musia byť slušné videá. To akože ženy mám ukázať video, ako sme tu ráno boli dopity, jak Rusi všetci, hej? 1, 2, 3, 4. Toto poprosím nezverejňovať. Daj ho dole, daj ho dole! Chcete vědět víc? Sú to muži s veľkým M. Som rázny, tvrdý, neúprosný a smedný. Vojenským výcvikom prešiel aj náš Zlatý Slávik. Aké to bolo? Môžem povedať, že to bolo veľmi zaujímavé. Etnické skupiny zastupuje pán Desider. Aké ste mali označenie na výložkách? No však príbor, vidličku a nožik, nie? Joj, veľmi ťažko. Najťažšie boje som zažil v Halickom lese. Mesiac sme bojovali s nepriateľom o výhodné pozície v ústom lese, ale potom nepriateľ použil plyn a my sme... Chcete vědět víc? Jeden má rád koňak, druhý zase rum. Veď na vojne im nepríde ani lepšie na rozum. Hej ho, na čo sú granáty? Je lepšie doma sedieť a byť usmiatý. Hej ho, na čo je samopál? Toto nebolia. Žijeme len krátko a máme to za pár. Hej ho, na čo sú granáty? Je lepšie doma sedieť a byť usmiatý. Hej ho, na čo je samopál? Veď žijeme len krátko a máme to za pár. Čo to je, kurva? Čo robia do piči? Chcete vědět víc? Hviezdná piechota. Sledujete federální síť. Přidejte se k nám.